Kokos, vyzerá to tu brutálne. Let's go to the beach, eat, let's go, can do it. Láska, som práve minul milión za dve trička. Ja tu potrebujeme si Mária. Kokos, tak to bol riadný tlak. Voda sa nebezpečne dvíha. Čože? Ujo nám povedal, že je to tu very dangerous. Dochádza nám pomaličky benzín v motorke, tak sme sa zastavili na benzínke. Tak to tu funguje tankovanie, takže musíme si kúpiť jednu fľašu. Neviem, či toto tu je cena, ale pravdepodobne, hej, uvidíme. Takže ideme natankovať. Kokos, vyzerá to tu brutálne. Odtiaľ z hora sme museli zísť dole, ale verím, že to stálo za to, lebo vyzerá to tu brutál. Let's go to the beach, eat, let's go, can do it. A ďalej, už tak z nej viem. Voda! Ahoj, deti. Teplá voda. Teraz ničo, ideme hľadať loď, kde je? Musíme tu nájsť taký vrak v lode. Tam je. OK. Wow. Akože pláž krásna, ale to more, čo tu smeti vyplavilo dosť. No, má to aj svoju odvrátenú stránku, no je tu dosť bordel. Ale to... Ale keď si takto bližšie pri vode, tak fajn. Podľa mňa, keby to niekto upratal, tak by to bolo brutálne. Takto zbytočne špatia a je to len proste trošku odpadu. Ale nie, že keby to niekto uprátal, ale keby to nikto nehádzal odpadky tam, kde nemá, tak vtedy by to tu nebolo. Zle som sa vyjadril, tak to je to správne. Zabudli sme, že sme nejedli. Sú 3 hodiny. My sme mali naposledy raňajky o 7 ráno. Nič sme si nezobrali na pláž, mundry. Takže ideme sa najesť a asi na hotel nabiť telefóny, lebo máme kaput mobily. Externá nabíjačka vôbec nenabíja, sú totálne prehriaté. Láska, koľkýkrát sme už v tejto reštike? Tretí. Ty vole, vyzerá to tu brutálne. Obľúbili sme si to a varia tu strašne dobre. Tuto tuniakovú poke misku už mám asi tretíkrát a je brutál. Alexenka si dala niečo nové. Čo si dala? Ale čo? Burrito. Ale. Ja vám tretíkrát dať čo iné a ty tretíkrát to isté. Áno, lebo je to, že výborné. My sme akurát vošli do obchodu, že nájdeme úplnú takú košelu s dlhým rukávom, ale... Lebo mám spalené celé ruky preto a mám Ksenkinu a je mi krátka a dokonca šej tu mám normálne popaleniny zo skútra. Tak hľadáme košeľu s dlhým rukávom a našli sme akože mega obchod na takéto pekné trička. Sice tu nemajú košeľu s dlhým rukávom, ale trička vyzerajú super a brutálny materiál. Trička sa určite nejaké kúpia. Láska, som práve minul milión za dve trička a za bundu. Či za kraťasy. To je tvoj problém. No čo, spokojná s nakupom? Áno, mám dve trička, také čudé, to sa samo skoro možno pokazilo. Čo potrebujeme ešte? Vodu a dačo dobré na jedenie, tak len taký snack. Zadali sme košeľu, tu sme nenašli, ale našli sme super obchod, fakt so super tričkami a dobrými materiálmi, takže máme nakúpené a košeľu už tým pádom Láska nekupuje. Pozrite, na akom krásnom mieste sa dnes nachádzame. Je to dnes náš prvý výlet. Vyrazili sme ráno o 8:30. Není tu ani živej duše, sme tu úplne sami. Pozrite, aká krásna pláž tu je. Láska, čo ty na to hovoríš? Sa mi veľmi páčilo. Akurát, že sa tu dvíha stále voda a keď sme prišli, bola len poťaľto išli vlny. A teraz už
sú vyššie a vyššie. Teraz je už dosť vysoko, čiže najlepšie je tu ísť, keď je odliv, ale prišli sme doskoro ráno a bolo tu ešte v pohode. A inak tu je taký pekný prírodný bazénik, ktorý už teraz je zaliatý, ale ukážem vám ho na fotke, vyzerá takto. Je to krásne, ale musíme ísť na hotel, lebo musíme sa dneska odubytovať a vymeniť si izbu, lebo sme si predlžili ubytko a už nemali voľnú našu izbu, takže musíme ísť do inej. Takže máme už len takých 15 minút. No a musíme už aj pomaličky ísť, lebo voda sa nebezpečne dvíha a možno nás za chvíľu aj zaplaví. Ojoj, pozor, tam je až. Čože? A na začiatku bola asi tu, kde stojíme, hej? Takže ideme asi pomaličky, čo? To je to isté miesto, na ktorom sme boli cez deň pred chvíľou, ale to je asi jasné. Chceli sme tu byť za západu slnka. The best thing I did and I want you to know was letting you in from that moment I knew that you were all I missed. Baby, it took just one. Potrebujeme si ísť dole! Mária! Tokos, tak to bol riadny tlak. No a teraz už len pohodička. Ľudia, krásne ránko, my sme si dnes nastavili budíky, prosím pekne, na 5 ráno, ale stali sme 5.30, aktuálne koľko, láska? 7? 6.22. A stali sme tak skoro preto, lebo... Ale ty si už skoro nechcel stať. No, ja som bol taký, že možno už aj nevstanem, ale ideme na jednu pláž, kde sú také krásne dva útesy a pomedzi útesy ide cesta. Včera sme tam boli síce, ale bolo tam mega veľa ľudí, takže dnes sme si pristali ešte pred ranejkami a ideme to tam čeknúť, snáď tam nebude veľa ľudí. A dúfam, že nikto nebude. No, no. Aj keď... Ranejky ešte zatvorené, ideme na Lačno. To je na Lačno, ale verím, že tam nebudú ľudia. No. Keby zo pár tam bolo, tak sa to dá, ale včera to tam bolo extrém. No. No, vyzerá to tu brutálne, nie je tu zatiaľ veľa ľudí, ale už sa tu ľudia zbierajú, takže máme pár minút na to, aby sme si spravili dobrú fotku. Inak museli sme to celé obísť, lebo typek nás nechcel pustiť cez túto rampu, cez ktorú sme prešli včera a tým pádom by sme tu boli skôr. Ale nezrobíme nič. So we just make it simple because you have long walk, so we have to try it sure, if not so it will open it. Yeah. Thank you. Láska, čo tie milióny? Ty furt zle. On by furt dával menej, má dať 100 000, on furt 10 000. Máš problém s nulami? Tak vieš, že mi to príde veľa. Ale v konečnom dôsledku tá stovka je koľko eur? Neviem vôbec, kde, koľko čo platíme, ale... Jak majú napísané, tak dáme. Ale koľko sme to preratávali? Je to 6 a niečo, či? Zabudla si? Som si pozrela na internete. Na začiatok nás hneď upozornili, že máme si dávať pozor na veci, na okuliare, na telefóny, lebo je tu strašne veľa opic. Láska, toto, čo si teraz povedala, je dobrý návrh na naše zastávky počas celého pobytu na Bali. Ideš, hodnotenie od 1 do 10. Túto zastávku hodnotím, dávam jej 3 body z 10. Jeden bod dávam za opice, takže sranda. Druhý bod dávam za to, že to má nejakú históriu. A tretí bod dávam preto, lebo
Dva body sú také neúctivé vzhľadom na to, že to má nejakú históriu. Ten tretí bod si mohla dať za to, že sme stretli Slovákov, vieš. No, ale proste nebavia ma takéto veci, že chrámy, pamiatky a toto proste není moja chalka. Dobre, takže 3 body, hej? Čiže v konečnom dôsledku sme prišli na to, že nič moc. Ale celkovo pre teba a pre nás asi takéto zastávky sú také, že OK, pozrieme si to, ale nelipneme na tom. Je to že vraj také, že povinná zastávka, čo to volá, tak sme preto šli, ale inak ma to nebaví. Čo ťa baví? Mňa baví také, že príroda, pláž, také, že vodopády a také veci, vieš. A skúter ťa začal baviť, to povedz. Skúter ma veľmi baví. Tak, ak si sa bála, tak ťa začal baviť teraz. Bo je horúco a toto ovievanie, to je... To je nebičko. To je tak fotku, až si vieš, že poslala piči, že je odchod, akože dá story na Instagram a sociálnu sieť. 0,5 dáme, takto palmy nech sú tam. Už som spotená. Prišli sme tu celkom nabalení, ale toto, čo sa deje po prvom kvítku, kadeľ máme viac vecí, ja akože nechápem, ale... Jedna taška, druhá taška, ja mám... Čím ďalej sa viac nabaľujeme, takže keď to takto ďalej pôjde, kým vystriedáme všetky ubytka, tak asi budem zahazaný od hlavy po pety. No nič, opúšťame našu prvú destináciu, prvý hotel a meníme ubytko. Odchádzame z juhu trošku viac na sever a čaká nás, láska, čo? Čo? Čo nás čaká? Ubud! Áno! Takže kamoši, presúvame sa z juhu viacej na sever, čakajú nás rýžové polia a kopec ďalších zaujímavých vecí. Takže ak ešte nemáš odber na tomto YouTube kanáli, tak nezabudni kliknúť na odber. Samozrejme, ak sa ti videjko páčilo, daj like. No a teším sa na vás spolu s Oxenkou pri ďalšom videjku.